Dneska si ideme pozrieť môj album. Tu máme nejakého tohoto. Tu mám 800 klubiek. Tu je Martinez, tu je Bappe, tu je nejaká žena, tu je Lucio, to je žena. Neviem, kto je. To je Grimaldo a to neviem. Tu máme Golden Ballerku. Máme také. Takéto mi ťažko zohnalo. Tako trofejov. A Ronsek, vole. To je Vinicius zlatý. Messi. Kde je Messi? Tuto. Tu máme potom tohoto. Neviem, kto to je. Eder Milito, ale toto. Tu máme Mullera. Tuto. Tu máme vyrezaného Bappeho. Tu máme vyrezaného neviem kto. A idem si ukázať ďalší album. Ale to vám ukážem až v ďalšom videu. A tu máme ešte podpísaného Bappeho. Tak čaute.